Ako prvú vec si najprv nakreslíme takýto lichobežník. A keďže výška je vlastne zároveň strana B, tak ten lichobežník bude nasledovne situovaný. Takto približne ako bude vyzerať. Čiže A, B, C, D. S tým, že tu je ten pravý uhol samozrejme, keďže je pravouhlý. Toto je strana A. Toto je strana A, má 7 cm. Tu je strana B, ktorá je vlastne shodná s výškou a to má koľko? 5 cm. A tu hore je strana C a to je 3,5 cm. Je to lichobežník, takže vzorec pre výpočet obsahu lichobežníka je S sa rovná A plus C deleno 2 krát výška. Keď sa pozrieme na zadanie, v podstate všetko poznáme, dosadíme, vypočítame. Žiadny zádrhel tu nie je. Áno? Čiže S sa rovná, A je 7, C je 3,5, súčet vydelíme 2 a vynásobíme výškou, čo je 5. Takže to je 10,5 deleno 2 krát 5. A to je koľko? 26,25. Čoho? Centimetrov štvorcových, pretože je to obsah. Teraz máme rovnoramenný lichobežník, takže si ho najprv nakreslíme a doplníme si všetko, čo vieme. Rovnoramenný znamená, že má rovnako dlhé dve ramená. Značme si ho A, B, C, D. Strana A má 6 cm, strana B má 3,5 cm, strana C má 3 cm a ešte poznáme výšku a tá má 3,16 cm. Dobre. Našou úlohou je vypočítať obvod a vypočítať obsah. Možno by sme mohli začať s tým ľahším a to je obvod. Keďže je to rovnoramenný lichobežník, tak aj strana D bude tiež 3,5 cm. Pretože má rovnaké ramená predsa. No a obvod je veľmi ľahké vypočítať. V podstate spočítame 4 strany, čiže A plus B plus C plus D v našom prípade. A len dosadíme a spočítame. Takže keď to dosadíme, tak dokopy je to 7, 10, 16 cm. Obsah S. Vzorec už poznáme. A plus C deleno 2 krát výška. A zase stačí len dosadiť. Všetko máme dané. Takže 6 plus 3 deleno 2 krát výška je 3,16. Čiže to je 4,5 krát 3,16 a to je ešte raz 14 cm štvorcových. Veľmi dobre. 14,22 cm štvorcových. To sú také základné príklady. V podstate musíš si všimnúť, či je to pravouhlý, či je to rovnoramenný, či je to všeobecný. Pretože keď máš rovnoramenný, tak vieš, že dve ramená sú rovnaké. Keď máš pravouhlý, vieš, že vlastne výška je vlastne to isté ako to kolmé rameno. Takže potrebujete to vedieť tieto informácie, aby ste tie príklady vedeli efektívne počítať. No. Takže vzorec pre obsah lichobežníka je S sa rovná a keďže v tomto príklade máme základne, tak si ho napíšeme pomocou základní. Takže základňa 1 plus základňa 2 deleno 2 krát výška. Teraz si dosadíme všetko, čo poznáme. Čiže za S-ko vieme, že to je 3000, za Z1, za výšku
a proste zistíme, čo nám chýba. Poďme na to. Takže 3000 sa rovná 75 plus druhá základňa deleno 2 krát 50. No. Keď sa pozrite na túto rovnicu, lebo je to vlastne rovnica, tak nepoznáš len toto Z2. Čiže to je vlastne naša neznáma. Keď sa pozrieš na to, tak na tejto pravej strane máš nejaký zlomok krát 50. Takže ako prvú vec vieš odstrániť tú 50, pretože sa snažíš. Tvoj cieľ je dopracovať sa k výsledku, že Z2 sa rovná. Čiže teraz budeš robiť to, že postupne budeš všetko dávať preč od tej Z2, tak aby to bolo samozrejme korektné, aby to boli ekvivalentné úpravy, platné a tak ďalej. Takže ako vravím, prvé bude deleno 50, čiže obidve strany rovnice vydelíme 50. Takže to bude koľko na tejto strane? 60, dobre som to vyrátala? No, lebo jednu nulu dáš dole a 300 deleno 5 je 60, nie? Takže 60. A tu na druhej strane nám zostalo 75 plus Z2 lomeno 2. Teraz máš tu zlomok, čiže ho odstránime. Ako odstránime tento zlomok? Dáme si, keďže je deleno 2, lebo zlomok lomeno 2 je deleno 2, opačná operácia krát 2. Takže na druhej strane je 60 krát 2, to je 120, sa rovná 75 plus Z2. Teraz už tu máme len jedno sčítanie, 75 plus Z2, takže opačná operácia k sčítaniu je minus 75. Takže Z2 môžeme povedať, že je 120 minus 75 a to je koľko? 45 čoho? Milimetrov. Takže základňa 2 má 4,5 cm alebo 4,45 mm. Vlastne vy keď dostanete taký príklad, lebo ste zvyknutí, že mám vypočítať obsah, mám vypočítať obvod. A to sú základné príklady. Ale niekedy poznáš ten obsah a poznáš ten obvod a chýba ti skôr radšej nejaký rozmer. Stále robíš to isté. Zoberieš si ten vzorec, do ktorého to máš dosadiť. Dosadíš všetko, čo poznáš, to je druhý krok. A potom postupne to riešiš to proste ako rovnicu. Postupne odstraňuješ veci od tej neznámej, až kým sa nedopracuješ tomuto výsledku.